Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Dnes si prejdeme level menom premenovanie. Premenuj premenné a odkryj tajné diamanty. Základná syntax premenné. Ciele ogrovia musia zomrieť, zbieraj diamanty. Bonus, bez chyb v programe. Premenná môže mať také meno, aké chceš. V tejto úrovni bude tvojou úlohou premenovať premenné, aby si odkryl diamanty. Napríklad pre nepriateľa používame väčšinou anglické meno premennej enemy. Ale kľudne to môžeme dať aj po slovensky nepriateľa. Len výhoda tej premennej enemy je v tom, že keď použijeme metódu nájdi najbližšieho nepriateľa, tak tá metóda automaticky ukladá toho najbližšieho nepriateľa do premennej enemy. Máme zmeniť meno premennej nepriateľ 1 na Chunky. Chunky to je nejaký tlstý, moletný. Takže keď zmeníme to meno premennej na jednom mieste, musíme to pomeniť aj na ostatných miestach. Takže hľadáme nejakého tlstého nepriateľa. Takže hrdina, nájdi najbližšieho nepriateľa, ulož to do premennej Chunky, hrdina, zaútoč na Chunkyho dvakrát. My máme dobrý meč, tak toto môžeme vymazať, stačí len raz. Teraz máme zmeniť meno premennej enemy 2 na opicu. Pokaz toho, že premennú si môžeme pomenovať ako chceme, tuto meno opica nemá význam, je to len na poukázanie toho, že naozaj si môžeme tú premennú pomenovať ako chceme. Opäť stačne raz zaútočiť. No a keď to premenujeme, v tom sa nám objavia diamanty a tie diamanty by sme mali vyzbierať. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, že premenné môžeme pomenovať v podstate akokoľvek. Akýkoľvek názov môžeme použiť, ktorý je v súlade s pravidlami.